Konečne! Tvoje veci tento týždeň prichýlia Maťa Dzurindu, lídra hard rockovej kapely Poblatanka! Konečne! Au! Martin, ideš! Ahojte! Och, kto je ten pekný pán v tom zrkadle? Och, ale veď to som predsa ja. Ahojte, ja vítam vzadu. No ahoj, to čo máš? Ale mám pocit, že som v poslednej dobe nevidel samého seba niekde v médiách, tak som si nechal vyhotoviť takýto zlepšovák. To je zo západu. Wow, to je teda nápad. Takže tebe vlastne nikdy nepadne ego, že? Počúvaj, Dickman. Ty si nejaký Vitus, čo? Vidíš, poznám moje meno. Ďakujem, pane. Vieš, čo si myslím ja? Podľa mňa sú tieto zrkadla dôkazom nejakého dosť veľkého komplexu. Čo? Že by narcis? Tak, potrebuje trocha sebareflexie, no bože. No vy dvaja ste sa teda fakt našli. Ten rozhovor ma tak trochu vyčerpal. Nedalo by sa spraviť ako malú pauzičku? A keby mi niekto doniesol nejakú tú kolu a nejakú cicušku a tak podobne. Jasne! Ježiš, prebo, kolu! Pán Dzurinda chce kolu, ale kde som ju dal? Kde môže byť? Rýchlo, hľadaj! Haló? Jaký som ja švárny, junák! Čo vy tam vzadu s tými vlasmi? Vyzerám dobre, že? Ani obrázok. Pane Bože, som to stále ja, večný, mladý, krásny. Je to jasné, ja viem, že pravda víťazí, je to tu. Aspoň to štvrté miesto je normálne. No, všetko v poriadku! Jasne. Nič ti nechýba, môžeme začať! Jasne. No, vieš, lebo keby si chcel, tak môžeme vypratať štúdio, chápeš, ako keď ti tu niečo vadí, len povedz. Prestaň sa podlizovať! Ideme, rozhovor teraz hneď. No, dobre, takže čo? Oheň, dieťa plameňov, žerové znamenie osudu a tak, vieš, čo to poznáš. A tie plamene z gitary, čo ti šľahajú. No, mne ten plameň učaroval už od malička, chápeš, ako moja mama mi vždy hovorila, keď som o maličky, hlavne... Prepáč, pozriem sa na seba do zrkadielka. No hlavne, keď sme si akože na chate opekali, že Martinko môj, nepozeraj toľko do toho ohňa. Poštíš sa. A čo? No a vtedy som zistil, že plamene a ohne a proskávky a hlavne alkohol majú na mňa magický, priam až čarovný vplyv. Počúvaj, jedna vec mi nejde do hlavy. Ty si taký rocker, aj tú gitaru máš, aj na ohni spieváš, aj stúšky máš, aj baby na teba letia, aj si už legenda, aj komplexov máš toho všetkého. Počuj ma, prečo ty si sa dal na vianočné koledy? No, vieš, cicuška, to máš tak. Ja môžem počúvať vlastne iba vlastnú hudbu, to ostatné, to je odpad. Mm-hmm. Správne, lebo jedine Bublatanka je hodná Maťovho ucha. No a doma počúvame furt dookola moje skladby. Problém vlastne nastal na Vianoce, kedy akože doma všetci odmietli počúvať pod stromčekom Pravda víťazí a ja som zasa odmietol počúvať iné ako tie moje koledy. Na Vianoce. Správne, dobre si urobil, Maťko, ty si proste king, ty si král. Čo tam po sviatkoch pokoja? Kožené bundy, metal, ľahké ženy to chce, chápeš? No potom mi hrozila tichá domácnosť. Prepáč, pozriem sa na seba do zrkadielka, dobre? No a vyriešil som to tak, že pod stromčekom nájde moja rodina každé Vianoce vianočné CD od Bublatanky. No toto je ale, to je ale úžasné, Maťo. Takže kvôli tvojej samolúbosti musí každé Vianoce trpieť celé Slovensko? Čo? Na? No Maťo, reaguj. Maťo! Martin Dzurinda. Čo? Ja... Sorry, prepáčte Bratislava, zdravím Košice. Som sa trochu zamyslel. Neviem, či som krajší mierne správa, alebo iba tak ako normálne, zľava, zo svetožiarov, gloriola. Okej, tak sa rozhodni a my si zatiaľ dáme tretie miesto. Vo svetle žiariacich hviezd. Bublatanka, Maťo, to je proste o tebe, toto chápeš? Vo svetle žiariacich hviezd. Nech žije, Maťo. Nech žije, Maťo.
Bublatanka, poďme, bratia, do Betléma. Dudlaj, dudlaj, dudlaj ma. Dudududu. No je, Maťo, dobre. Maťo, vieš, Maťo, keby si chceš nejakú kolu, alebo dudlaj niečo. Ale kebyže dáme dozadu ešte také tie, vieš, horiace tigre a tebe pod nohy takúto ryšavú amazonku v kožušinových bikinkách, tak až vtedy, milý môj Maťko, by to bolo, to by bolo ono proste. No ale ako namiesto jednej gitary by som poprosil rovno dve. Skrížené matníky, ježiš, to by bolo. A tam vlastne, ako je ten stred toho X-ka, chápeš, že sa to kríži, tak od ťa bude vlastne akože normálne, že surovo prská círa. Ako v 80-tych rokoch, ja viem. No, keď ešte metal za niečo stál, chápeš? Tenisky s veľkými jazykmi, obťahnuté legíny, stará pekná žobračenka zelenej farby, stúžky, rozumieš? Že babka akože, že normálne, že vyšívala lučne pekne, že bublatanka! A trvala jak po výbuchu. Vám preskočilo? Práve naopak, nás osvietilo. Asi nahrám nejaký ďalší album. Toto sú vážne silné bublatankovské témy. Takže, dobré nápady, čo? Kolega! A pritom sú to všetko, nie náhodou, moje nápady. Ale... Zostane to medzi nami, okej? Okay? Si fajn chlap, ako fakt v pohode, háro, vlasy, všetko. Hard rock navždy, bratu. Dovidenia Slovensko, ahoj Bratislava, zdravím Michalovce, Prešov, Trenčín a všetkých, ktorí ma počúvate aj v Dolnom Stakčíne. Dovidenia. Toto si ty necháš? Jako čo zás? Však ti ukradol práve všetky nápady a ty ho s nimi necháš len tak odísť? No, aha. Dickman, máš dobrý nápad raz za rok, aj to iba keď je prestupný a ty ho necháš len tak ísť? No a? Závidíš? Čo? Ach, Maťo Curinda. A tak si najlepší a skúsime to cez vesmír, to je proste najlepší song všetký čas a proste Maťo a Bublatanka. A Maťo, dáme si druhé Maťo, miesto Maťo, Jamesa Maťo, Morrisona a jeho Maťo, song. Teraz, prosím, teraz. Maťo.